po roku ďalšou, teda novou prednostkou na Mestskom úrade v Žarnovici je slečna Rybárová a našou dnešnou úlohou bude nejak tak vás predstaviť tej verejnosti, možno aj v tých iných dimenziách, teda že čo ste zač a odkiaľ pochádzate. Tak začneme práve takýmto kurikulum, teda. Tak ja pochádzam zo Žarnovice, aj keď teda tá informácia, čo taká prvotná vyšla, bola, že zo Žiaru nad Hronom. Áno, v Žiari bývam posledné roky, Aha, tak z toho to ale vzniklo, hej, že... áno, ale pochádzam zo Žarnovice, takže No ale moje korene sú tu. no ale teda bola správna informácia, že ste Žiarčanka, máte Bývam trvalý... momentálne v Žiari, ale pochádzam zo No ale Žarnovice. trvalý pobyt máte... Trvalý pobyt mám v Žarnovici u Je svojej žiadno, maminy. takže ste Áno, Žarnovičanka, to hej? je len Aha. prechodný, Aha, tak takže. preto vznikli takéto Áno, áno, dezinformácie. áno. Dobre, takže som vás prerušil. Áno, takže pochádzam vlastne stadeto a vyštudovala som právo na právnickej fakulte Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici s tým teda, že posledné roky som pracovala ako právnička na Mestskom úrade v Žiari nad Hronom a vlastne už aj počas toho štúdia som sa začala tak viac orientovať na tú verejnú správu, verejné právo. Viac ma to ťahalo tým smerom, no a vlastne keď vyšiel vlastne oznam, že Mestský úrad Žarnovici hľadá novú prednostku, tak ma to zaujalo. No a... Takže v Žiari vám nebolo dobre, hej? Či Ale inklinujete? bolo mi dobre v Žiari, ale chcelo to nejaký taký posun, nejaké veci sa tam pomenili a chcela som vlastne odísť. Tento rok som chcela vlastne začať odísť do súkromnej sféry, lenže v marci prišla táto pandémia, nejaké plány mi to prerušilo. No a vlastne koncom marca táto ponuka, tento oznam vlastne vyšiel na stránke Žarnovica. Tak som si povedala, že prečo nie, treba to Tak vás to skúsiť. No a posunulo do samosprávy v tak ma to podstate. takto vlastne posunulo priamo do toho riadenia v samospráve. Dobre, Takže... tak s čím vstupujete do tejto samosprávy? Možno s akými víziami, že čo by ste chceli v Žarnovici? Tak ste Žarnovičanka, Jasné, viete, jasné. poznáte problémy. Áno, tak ja vlastne si všímam aj, ako fungujú iné samosprávy, aj vlastne spolupracovala som s advokátom alebo aj s právnikmi, ktorí sa tiež venujú tejto oblasti, tak viem, ako niektoré veci fungujú, niekde ako nefungujú. Takže je čo vylepšovať, no a určite sa to bude aj z toho môjho hľadiska alebo z tej mojej pozície prednostu týkať aj tých personálnych vecí, nejaká lepšia tá kvalifikácia zamestnancov, dbať na to, aby absolvovali nejaké tie školenia, aby vedeli lepšie pracovať a vlastne aj bola tá lepšia pomoc pre tých občanov tohto mesta. A je tu veľa vecí, ktoré sú také nedotiahnuté, aj vlastne tá pandémia to spôsobila, že nejaké veci boli pozastavené, takže moja vízia bude aj to do úspešného konca dotiahnuť. Je niečo, už ste tu teda pár týždňov, je niečo, čo vám, keď ste sem nastúpili a sadli a v prvých dňoch vám udrelo doslova do očí, že ste si povedali, že toto teda nie, to bude prvé, čo spravím. Určite. Pustila som sa do osobných zložiek a vlastne tie náplne práce niektorých zamestnancov bolo potrebné aktualizovať. Takže vlastne na tom sme teraz pracovali aj s vedúcimi oddelení a ja vlastne môjmu oddeleniu dole všeobecnej správe som vlastne vypracovávala náplne, takže to budeme robiť katalóg pracovných činností. Takže to bolo také prvotné, do čoho sme sa pustili. To sme hneď začali ten prvý týždeň, keď som vlastne sem To vám prišla. klalo oči, hej, že asi to nie je až tak No, doriešené. Či tak ešte vždy je je tam niečo? niečo zlepšovať, tak No veď, viete. jasné. Čo vám povedal primátor, keď vás sem prijímal? Že čo od vás očakáva, hej, v tomto No, zmysle? tak bolo to také dosť vystrašujúce. Hneď vás vystrašil? No, bolo to také, že také, ako by som to nazvala, nejaké také, aby som si uvedomila, aká je to zodpovednosť, čo všetko ma čaká a vlastne
také upozornenie. Takže vám nemotal medové fúzy? Nie. Hneď som bola upozornená, že aké sú problémy, voči čomu čeliť, čo ideme riešiť. Takže bola som upozornená a doslova až niekedy som mal taký vystrašený výraz, ale takže už sa pomaly do toho dávam. Takže viete, do čoho vstupujete. Hej? Áno. Áno, viem, do čoho vstupujem. A už aj z toho pohľadu, že vlastne som právnička, viem tie oblasti, skoro z každej niečo, mám nejaké znalosti, informácie, pracovala som s nimi, takže nebolo to až také pre mňa vystrašujúce, už keď som do toho lepšie videla, samozrejme. Jasné. Neviem teda, čo ste konkrétne robili tam v tých iných pozíciách, ale čo sa týka ľudí, nejakú riadiacu činnosť ste vykonávali? Mali ste pod sebou toľko ľudí? Nie. Toto je taká moja prvá skúsenosť a myslím si, že to zatiaľ zvládame dobre aj s vedúcimi oddelení. Rozumieme si. Sú na vás dobrí? A vy na nich? No, je to zatiaľ dobré. No. Čo budete mať? Uprednostňujem ako to nazvať, taký férovejší prístup aj z mojej strany, aj z ich strany. Vydiskutujeme si, keď je problém, hľadáme spoločné riešenia, takže Čo budete mať napísané v zložke, keď raz budete odtiaľto odchádzať, že v kolónke obľúbená alebo neobľúbená? Ja si myslím, že obľúbená. Áno. No vidíte? Ja nie som nejaký konfliktný typ a snažím sa všetko tak riešiť, ako sa má, ľudský, ale aj Ale prísne, lebo tak ale prísne, šéf má samozrejme, direktívny. Samozrejme. Dobre, no niečo ste už teda spomenuli, ale ja som sa pýtal to najbližšie obdobie. Čo vaše vízie do najbližších rokov? Do najbližších rokov, to je taká otázka teraz na mňa dosť prískoro, lebo fakt postupne niektoré veci spracovávame. Pre mňa je teraz prvotné tie veci, ktoré sú začaté, alebo začal nejaký ten proces, dokončiť do toho finále a potom sa zase posúvať ďalej. Ale samozrejme, nové veci prichádzajú a riešia sa a uvidíme teda, čo sa bude, ako sa bude vyvíjať situácia, lebo viete, je to teraz ťažké po tej pandémii všade na Slovensku. Určite, takže všade a v každom odvetví. Áno. Samozpráve. Takže tie problémy budú prichádzať a bude sa to nejako tak postupne riešiť. Jasné. No, možno zákerná otázka nakoniec, ale teda koľko vydržíte? Koľko vydržím? Myslím v tejto funkcii. No dúfam, že čo najdlhšie. No to si myslela aj tá predchádzajúca prednostka a vydržala tu ani nie rok, takže preto sa pýtam. Áno, ale tak ona mala zase Jasne, odišla kvôli lepšiemu zamestnaniu. No mala na to svoje dôvody, prečo odišla, takže ja to chápem, no a uvidíme. Dokedy ja vydržím, ale dúfam, že čo najdlhšie. Dobre, fajn, právnická odpoveď. Jasné, diplomaticky. Diplomaticky. No každopádne my vašu činnosť budeme sledovať, už či budete chcieť alebo nie, ale verejnosť o to viac. A samozrejme takto na začiatku vám budeme držať určite palce, nech sa tu dobre zabývate v tejto funkcii. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.